Dobrý deň, vážení a milí diváci. Vítam vás v našom pravidelnom seriáli PC Express po domácky. Dnes nám došli na servis dva iPady. iPad prvej generácie, iPad druhej generácie. Ako vidíme, z zadnej strany to vyzerá v podstate rovnako. Apple zostal pri hliníkovom zadnom kryte. Toto sú konkrétne 3G verzie. Keď ich otočím, tak vidím, jak ten iPad vyzerá zvnútra. Pri starej verzii sú dve obrovské baterky, ktoré zobrali viac menej celú plochu. Tu v ľavej časti máme SIM čítač pre 3G SIM kartu. Tu sú rôzne flexy. Tu na hore vidíme základnú dosku, ktorá obsahuje 1 GHz A4 ARM procesor. Na pravej strane máme nový iPad, ktorý je takisto 3G verzia. Tá doska je rozťahnutá po celom tele. SIM čítač je presnutý do hornej časti, pravdepodobne z dôvodu kratších káblov. Taká dôležitá zmena sú tu 3 baterky, ktoré sú o niečo tenšie a sú ináč umiestnené. V podstate je to trošku krajšie konštrukčne navrhnuté, nie je to, keď sa na to pozrieme takto z profilu, je to o dosť tenšie, takže to telo je trošku prispôsobené. Takže to je asi všetko zatiaľ a v prípade, že máte nejaký rozbitý iPad, tak neváhajte nás kontaktovať a bez problémov to vymeníme.